V tomto videu si ukážeme, ako si prvýkrát spustiť a pracovať s portálom AgeVault. Najprv klikneme na obchod a tam si aktivujeme peňaženku a správu nabíjacích bodov. Vidíte, že sa nám vľavo na boku zobrazila peňaženka, aktívne nabíjanie, nabíjacie miesta a správa nabíjačiek. Svoj profil si viete upraviť v sekcii Môj profil. Viete si doplniť osobné údaje ako meno, priezvisko, krajinu, mail. Do tohto účtu si viete pridať aj nový e-mail. Cez daný doplnený mail sa môžete prihlásiť do aplikácie. Ďalej si ideme vytvoriť peňaženku, aby sme mohli platiť za nabíjanie vášho vozidla alebo príjmať platby za nabíjanie na vašich nabíjacích staniciach. Klikneme na peňaženka, následne klikneme na vytvoriť peňaženku. Ideme vyplniť údaje na vytvorenie peňaženky. Do názvu peňaženky si môžete dať akýkoľvek názov. Budete ho vidieť vždy, keď otvoríte peňaženku alebo keď si budete vyberať, ktorú zvoliť, keď ich budete mať viac. Viac peňaženiek výhodné používať, najmä ak nabíjate súkromné aj firemné vozidlá, alebo chcete oddeliť peňaženku na príjmanie a odosielanie platieb. Ďalej tu máme menu. AgeVault momentálne ponúka výber z 3 mien, a to eurá, české koruny a tureckú líru. Ja tu ponechám eurá. V ďalšom okienku tu máme krstné meno, priezvisko, e-mail, kde sa budú zasielať faktúry, ulicu bydliska, súpisné alebo orientačné číslo domu, mesto, pasača a krajinu, kde sa nachádzate. Tieto informácie uvidíte na faktúre, ktorú vám bude AgeVault zasielať. Ďalej sa tu dajú vypísať aj firemné údaje. Klikneme na Pridať fakturačné údaje spoločnosti. Vieme si tu vypísať názov spoločnosti, ulicu, súpisné alebo orientačné číslo, mesto, pasača a krajinu. IČO, DIČ a HDPH a krajina, v ktorej sa platí DPH. Upozornenie, firemné údaje sa už nedajú upraviť. V prípade zmeny treba danú peňaženku vymazať a vytvoriť novú. Po skontrolovaní a správnosti údajov klikneme na Vytvoriť novú peňaženku. Na vytvorenie peňaženky treba odkliknúť a odsúhlasiť obchodné podmienky a ustanovenia. Celú peňaženku si vieme zobraziť tak, že v menu klikneme na peňaženka a na názov, ktorý ste si zvolili. Vidíme prehľad, jednotlivé transakcie a faktúry, ktoré boli poslané na vami uvedený mail. Vieme si tu spravovať zostatok, ktorý slúži na posielanie peňazí do vašej AgeVault peňaženky. Alebo si tu vieme upraviť údaje vytvorenej peňaženky. Firemné údaje sa tu upraviť nedajú. Keď máme vytvorenú peňaženku, môžeme si vytvoriť vlastnú stanicu, ale tiež mať prístup k zdieľaným staniciam. Čiže klikneme na správu nabíjaček, vytvoriť umiestnenie, vypíšeme si opis miesta, kde sa daná nabíjačka nachádza. Názov lokality môže byť ľubovoľný. Tento názov sa vám bude všade zobrazovať. Nasleduje názov ulice, súpisné číslo, mesto, pasače a krajina, kde sa nabíjačka nachádza. Následne si vyberieme, o akú lokalitu sa jedná, či to je administratívna budova, parkovací dom, nákupné centrum a tak ďalej. Popis je ľubovoľný. Môžete si tam lepšie definovať miesto, kde sa nachádza nabíjačka a klikneme na vytvorenie umiestnenia. Ďalším krokom je zóna, v ktorej sa nabíjačka nachádza. Klikneme na Pridať zónu. Do názvu zóny môžeme napísať čokoľvek. Tento názov sa nám bude všade zobrazovať hneď pod názvom lokality. Zóny sú vhodné najmä pre presnejšie určenie pri veľkých lokalitách, ktoré majú viac parkovacích státí. Následne si vyberieme, o aký typ zóny sa jedná, či je to garáž, parkovanie na ulici, súkromné parkovisko a tak ďalej. V ďalšom poličku vidíte názov lokality, ktorý ste si nastavili krok predtým. Následne vyplníme zemepisnú šírku a dĺžku danej nabíjačky. Vyberieme polomer nabíjačky a zase vieme do popisu napísať bližšie informácie lokality nabíjačky. A klikneme na vytvorenie zóny. Teraz si do danej zóny vieme predať jednu alebo viacero staníc. Klikneme na Vytvoriť stanicu, vyberieme si výrobcu nabíjačky a presný model nabíjačky. Už si iba vyplníme názov stanice a ID zariadenia, ktoré slúži na jednoznačnú identifikáciu nabíjacej stanice. Ako získať toto ID si ukážeme v ďalšom videu. Nastavenie nabíjacej stanice. Klikneme na Vytvoriť stanicu.
Svoju nabíjačku si viete neskôr pozrieť v správe nabíjačiek, kde si môžete upravovať niektoré z nastavení či zmeniť jej lokalitu a zónu. Takisto si viete zmeniť niektoré z nastavení stanice. Klikneme na správu nabíjačiek a na názov lokality. Ďalej klikneme na názov vami vytvorenej stanice. Máme tu všeobecné informácie o stanici, vieme si ju tu reštartovať. Ďalej tu máme všeobecné informácie o jednotlivých konektoroch. Ďalej tu máme živé dáta, kde uvidíme informácie o prebiehajúcom nabíjaní. Potom tu máme aktivitu, kde uvidíme jednotlivé začaté a ukončené nabíjania. A nastavenia, kde si vieme upraviť názov stanice, ID zariadenia a tu do identifikátoru si vieme doplniť NFC kód, ktorý nájdete na nabíjacej stanici. Je to 6-miestny kód obsahujúci písmená a číslice. Nové kontakty si viete vytvoriť cez zoznam kontaktov a slúžia pre prístup správcu zdieľané nabíjanie. Klikneme na vytvoriť kontakt, napíšeme meno kontaktu a pridáme mail kontaktu. Následne zo zoznamu kontaktov si vieme spraviť skupinu kontaktov, ktorú vieme použiť pri zdieľanom nabíjaní a prístupe správcu. Ďalej si ukážeme, ako si vytvoríme verejnú nabíjaciu stanicu. Klikneme na správu prístupov a na vytvoriť nový prístup. Zvolíme si akýkoľvek názov. Ďalej si môžeme vybrať z prístupu správcu. Ten si môžete zvoliť, ak chcete, aby vaši blízky našli stanicu v časti domáce nabíjanie alebo chcete niekomu udeliť administratorské práva k nabíjacej stanici. Zdieľaný prístup si môžete zvoliť, ak chcete danú stanicu zdieľať pre vašu vybranú skupinu, ktorú ste si vytvorili v časti skupiny. Ďalej si môžete zvoliť pre verejnosť, pričom bude viditeľná pre všetkých užívateľov. Ďalej tu máme firemný prístup. Tento prístup môžete zdieľať s vašimi zamestnancami. Toto zdieľanie funguje na základe domény, ktorú si určite. Každý zamestnanec zaregistrovaný s touto doménou bude mať prístup k danej nabíjacej stanici. Poslednou voľbou je e-roaming. V súčasnosti podporujeme medzinárodnú platformu Hubject, vďaka čomu bude vaša stanica viditeľná desiatkam tisíc vodičov elektromobilov z celej Európy. Prístup správcu. Takýto prístup si vytvoríme cez správa prístupov, vytvoriť nový, názov si zvolím akýkoľvek. Zvolím si prístup správcu. Na tento prístup treba mať vytvorené stanice a kontakty. Vyberiem si danú stanicu a kliknem na ďalej. Treba mať vytvorenú skupinu v kontaktoch a následne vytvoriť prístup. Následne, osoby, ktoré boli pridané do tejto nabíjacej stanice, musia povolenie prijať cez správu prístupov pre mňa, prijať alebo odmietnúť. Tento typ prístupu volíme, ak chceme užívateľom umožniť administratorské práva k nabíjacej stanici, teda budú môcť upravovať jej nastavenie či vytvárať ďalšie zdieľania. Taktiež je tento prístup vhodný pre domáce nabíjanie. Pri použití tohto prístupu nájdete nabíjaciu stanicu v mobilnej aplikácii v časti Home Charging a môžete sa nabíjať úplne zadarmo. Zdieľaný prístup. Klikneme na vytvoriť prístup, názov si zvolíme akýkoľvek a klikneme na zdieľaný prístup. Zvolíme si stanicu, ktorú chceme zdieľať. Treba ju mať vytvorenú v správe nabíjačiek. Vieme si tu nastaviť cenu, za ktorú budú užívateľia platiť. Ak sa nabíjacia stanica zdieľa za peniaze, je nutné zvoliť poskytovateľa služby nabíjania, ktorý zabezpečuje túto službu. Ak sa nabíjacia stanica zdieľa bezplatne, neplatíte žiaden poplatok za zdieľanie. V tomto prístupe si viete nastaviť aj čas, kedy bude nabíjacia stanice pre zdieľanie dostupná.
Na konci si treba vybrať peňaženku, na ktorú vám budú odosielané platby za nabíjanie. Treba mať vytvorenú skupinu pre tento prístup, ktorý si následne zvolíte. Daným kontaktom, ktoré máte v skupine, bude dovolený prístup k danej nabíjacej stanice. A klikneme na Vytvoriť prístup. Prístup pre verejnosť. Najprv si zvolíme názov nabíjacej stanice, potom si zvolíme prístup pre verejnosť. Tento prístup je viditeľný pre ktoréhokoľvek užívateľa, ktorý bude v blízkosti. Zvolíme si stanicu, ktorú chceme zdieľať. Treba ju mať vytvorenú v správe nabíjačiek. Vieme si tu nastaviť cenu, za ktorú budú užívateľia platiť. Je nutné zvoliť poskytovateľa služby napájania, ktorý zabezpečuje túto službu. Ak sa nabíjacia stanica zdieľa bezplatne, neplatíte žiaden poplatok za zdieľanie. V tomto prístupe si viete nastaviť aj čas, kedy bude nabíjacia stanica pre zdieľanie dostupná. Posledný krok. Na konci si treba vybrať peňaženku, na ktorú vám budú odosielané platby za nabíjanie. Firemný prístup. Táto služba je za poplatok pre firmy. Nastavíme si názov prístupu, vyberieme si firemný prístup. Firemný prístup funguje na doménu. Subdoména je voliteľná a hlavnú doménu si každá spoločnosť vie nastaviť na základe prihlasovacích e-mailov. Teda ako hlavnú doménu môžete nastaviť len takú, ktorú máte v niektorom z vašich prihlasovacích e-mailov. Tento prístup musí používateľ obnovovať na základe potvrdení. V tomto kroku si vyberieme, ako často sa musí zamestnanci preukazovať, že sú súčasťou spoločnosti. Zvolíme si stanicu, ktorú chceme zdieľať. Treba ju mať vytvorenú v správe nabíjačiek. Vieme si tu nastaviť cenu, za ktorú budú užívateľia platiť. Ak sa nabíjacia stanica zdieľa za peniaze, je nutné zvoliť poskytovateľa služby nabíjania, ktorý zabezpečuje túto službu. Ak sa nabíjacia stanica zdieľa bezplatne, neplatíte žiaden poplatok za zdieľanie. V tomto prístupe si viete nastaviť aj čas, kedy bude nabíjacia stanica pre zdieľanie dostupná. Následne si vyberieme peňaženku na prijímanie platieb a peňaženku na odosielanie platieb za tento prístup. A už iba počkať na potvrdenie prístupu. E-rooming. Nastavíme si názov prístupu a zvolíme Object. Tento prístup funguje cez e-rooming a dáva možnosť zdieľať nabíjacú stanicu vašim komunitám. Následne si treba zvoliť poskytovateľa e-roamingu. Zvolíme si stanicu, ktorú chceme zdieľať. Treba ju mať vytvorenú v správe nabíjačiek. Treba si zvoliť cenu, ktorú poskytovateľ udáva. Môžete povoliť alebo zamietnúť iným osobám zapnúť alebo vypnúť nabíjanie na vašej nabíjacej stanici prostredníctvom aplikácií tretích strán. V tomto prístupe si viete nastaviť aj čas, kedy bude nabíjacia stanica pre zdieľanie dostupná. Nakoniec si vyberieme peňaženku na prijímanie platieb. Na daný prístup netreba vytvárať žiadne pozvánky. Vytvoriť prístupovú cenu za zdieľanie je v tomto prípade fixné, nakoľko je výsledkom dohody v medzinárodnej platforme. V tomto videu si ukážeme, ako môžete zdieľať svoju nabíjaciu stanicu pomocou linku. Klikneme na správu nabíjaček, na názov danej nabíjačky a dáme zdieľať. Danú stanicu si viete zdieľať buď odkazom, alebo môžete vytvoriť pre známeho verejný prístup, ale musí mať vytvorený účet. Alebo vytvoríte zdieľaný prístup a pridajte si jeho mailovú adresu do kontaktov a danú stanicu prezdieľate so známym. My si vyberieme odkazom. Nastavíme si dátum, do akého má byť zdieľanie aktívne a vygenerujeme odkaz. Hneď pod tým sa nám zobrazí odkaz, ktorý si viete skopírovať a poslať známemu. Prostredníctvom tohto linku sa môže nabíjať aj užívateľ, ktorý nie je registrovaný. Je to teda vhodný spôsob, ako zdieľať nabíjaciu stanicu návštevám alebo na rôzne marketingové účely.
V tomto videu si ukážeme, ako si môžete pridať kartu RFID. Klikneme na Môj profil, klikneme na Karty. Dáme Vytvoriť kartu. Môžete si nastaviť akýkoľvek názov karty a následne číslo karty. Následne kliknite druhýkrát na danú kartu a dáte Aktivovať. Dané karty si viete buď deaktivovať alebo vymazať, keď si ju otvoríte kliknutím na názov karty. Číslo karty je možné získať napríklad použitím rôznych aplikácií na Android telefónoch a takto si pridať ľubovoľnú kartu, ktorú už máte.